Znova 11. júl 2020. Komu sa nelení, tomu sa vyhľaduje. A to je, toto sú Nitrické vrchy a naozaj super bomba. Objavil som Ameriku zase. Čiže nebol som tu ešte nikdy a naozaj nelutujeme, lebo sme dvaja. A to je samotný Rokoš. A tam sú vyhliadka zase na Úhrovec, na Bánoce nad Bebravou. Tuto bude ešte predný Rokoš, a zadný Rokoš. Čiže Rokoš 1010 metrov nad morom a pod nami skalky, jaskyne. Jaskyne sme vynechali, lebo máme toľko dneska tých záznamov. Krásnych záznamov. Nádherné výhľady, to už ako ani taký deň nevie, že s takými perfektnými výhľadmi nájdem. Niekedy budem, prídem senka určite ešte aj iné mesiace, lebo mi to vyráža dých. Je to nádherné miesta. No, sú to hlboké priepasti podo mňou, takže bacha na, musí dávať velikánsky pozor. Takže ešte raz Nitrické vrchy, Rokoš. A ešte tu máme ďalšiu vyhliadku. Len si to trošku idem do tieňa, aby tie kontrasty boli lepšie. Takže ešte raz Rokoš. Tamto vo väčšej diaľke máme Porie vtáčnik so samotným vtáčnikom. Kláštorská skala ďalej. Biela skala. Griče. Šťavnické vrchy a Poliana, ale to je veľmi, veľmi ďaleko. Takže takto to tu vyzerá. A naozaj nekončíme, ešte sa pozrieme na o pár metrov ďalej. Takže naozaj super, veľmi, veľmi zaujímavé. Tak pre istotu ten kontrast, takže pokračujeme. Ešte tá istá trasa z iného uhla pohľadu a ešte po tieni. Nádherný výhľad, ten najkrajší, ešte len príde za chvíľočku. Pokračujeme ďalej. To je stále tá istá vyhliadka. Rokoše, Rokoš 1, Rokoš 2, Rokoš 3, malý predný, čistý Rokoš. A tu je ďalšia vyhľadka na Nitrianske Rudno. A tu budeme vidieť aj naozaj, tu zase tam kopec je Magura a vodná nádrž. Snívame o kúpaní. Čaká nás ešte Košutová skala. Zaujímavé, že je spojená s Dubčekom. Dubček je z Uherce. Uhrovec. Takže predný Rokoš. No na jeseň to musí byť ešte nádhernejšie. Čiže Nitrické vrchy, časť Stážovských vrchov. Nitrianske Rudno, auto máme, ideme zároveň z Ježkovej vsi nad Nitricou. A Nitrica je riečka, ktorá sa partizánskom vlieva do Nitry. Riečky Nitra, čiže horná Nitra. A nádhera. Kochamše. A zatiaľ objav roka naozaj, toto pohorie. A ešte nás niečo čaká, takže ďakujem za pozornosť a príďte sem, neulutujete, naozaj nádherné miesto slovenskej prírody, hoci neznáme, ale o to viac vás prekvapí. Je to ďaleko nad mojimi očakávaniami, ktoré som mal dneska z tohto pohoria, z Rokoša. Toto je rozlúčka s Rokošom, 1010 metrov nad morom, so všetkými kopčekmi, po ktorých sme prešli. Trvá to po žltej značke 4.25, samozrejme medzi tým bude aj modrá, aj červená farbička, červená značka a toto je naozaj všetko z vyhliadky nad Nitrianskym Rudnom. Vyhliadka, ktorá nemá chybu, ale celé pohorie nemá chybu. A to je celé. Ďakujem Pánu Bohu znova, spolucestujúcemu, že mám takúto príjemnú spoločnosť a príjemné zážitky a mám sa s kým o to podeliť. Ešte raz ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše námety, kde by sa dalo ešte cestovať a navštíviť niečo naozaj, naozaj veľmi pekné.